Čaute, za posledné obdobie som bol na viacerých nákupoch. Boli tu krásne príležitosti, ktoré som si proste nemohol nehať ujsť. Hovorím o takých firmách ako je S&P Global, ktorý si odpisuje minus 30%, Microsoft takmer 25% do minusu. No a takéto bomby si tu idú giganti, jak je Netflix, minus 35% do minusu, Uber, SoFi, Meta. Ako môže AI ohroziť takéto veľké firmy a ako my ako investori z toho vieme benefitovať. Ukážem ti teda, čo som nakupoval, na akých cenách. Samozrejme to nie je všetko, pozrieme si správy z trhu, čo sa teraz deje. Vypichol som také najzaujímavejšie videá. Mrkneme v rýchlosti aj na Bitcoin. Určite sa pozrieme aj na moje portfólio, akú mám teraz zostavu. Dneska teda nabitá epizóda, máme toho viacej. Ešte predtým ako začneme, tak by som ťa chcel pozvať na XTB online konferenciu. Využij to, je to pre teba, je to úplne zdarma, stačí sa sem len prihlásiť. Link ti hodím do popisku videa, stačí len vyplniť tieto prihlasovacie údaje. No a príde ti e-mail, cez ktorý sa dostaneš práve na túto konferenciu. Budú tu zaujímavé témy, ako začať s tradingom, ako čítať technickú analýzu. Pekne z pohodlia domova si vieš pozrieť takúto konferenciu. S investovaním hlavne opatrne, investovanie je rizikové. No a ja týmto ďakujem XTBčku ako môjmu partnerovi za spoluprácu. Ono rovno by som začal aj touto pohromou. Ono to tak možno nevyzerá na prvý pohľad. Veľa spoločností sa tu zelená, hlavne tie defenzívne akcie. Toto je moje video z predmesiaca, hej. No a tam som bol v pluse skoro $10,000. Teraz keď sa pozriem, tak ledva 4,000, takže pekný sešup. Portfólio si odpisuje od začiatku roka minus 6%, tak keď si myslíš, že len ty jediný krvácaš, no tak nie je tak úplne, nedarí sa ani mne, nedarí sa ani superinvestorom, hlavne tí, čo sú naložení v kvalitných firmách, ako je Microsoft, Amazon, alebo v softverových spoločnostiach, veď len taký S&P Global, ten keď si prehodím na posledný mesiac, no tak vidíš, že si odpisuje skoro 30% do minusu. Takýto kaliber, toto sa nestáva často. No a tá firma nie je jediná, Microsoft, ten si odpisuje tiež skoro 30% do minusu. V podstate hociaká firma, čo má spojitosť so softverom, Uber, minus 30%, finančno-technologické spoločnosti, Masaker. Takéto grafy, na ktoré sa teraz pozeráš, takto kvalitných, výborných firiem, toto by sa investorom ani nesnívalo, že takéto príležitosti tu môžu byť. No a teraz to máme rovno pred očami. No pozri, neviem, či mi tu niečo uniká, ale AI ako nástroj, hej, kvôli ktorému tu máme tieto prepady. On v podstate čo robí? Pomáha ti vytvárať odpovede na komplexné dáta, synchronizovať súbory, rozumejú, akú úlohu majú efektívne vytvoriť za pár sekúnd. Investori teda vedia, že z toho vyleze niečo dobré a že v podstate nám to aj v živote pomôže, ale oni ani nemajú tak strach z tejto AI, aspoň to tak príde. Oni sa skôr boja tej nevedomosti. Čo sa stane s takýmito firmami ako je napríklad Netflix? AI za chvíľku začne vyrábať filmy, seriály, no a potom čo? Ratingovým spoločnostiam zobere prácu. Microsoft, ten so svojimi excelovskými tabulkami je už dávno za opicami. No a finančno-ratingové spoločnosti, jak aj S&P Global, ich biznis model bude predsa disrupnutý. Takýto typ odpovede by bol asi moc jednotvárny, pretože keď si to rozdrobíme na drobné, hej, tak v podstate to má dve strany mince. Jedna strana mince hovorí, že AI nám pomôže zefektívniť procesy. Možno nie pri každej firme, možno niektorá z týchto softvéroviek naozaj zanikne, ale práve medzi takýmito spoločnosťami verím, že je taká hrstka tých 10% najlepších spoločností, najlepších softvérovo-technologických spoločností. Také, čo majú silné ekosystémy, ako je napríklad Amazon alebo Microsoft. Obrovské kolosy, ktoré majú pricing power. Rezilientný biznis model, robia masívne odkupy svojich akcií z trhu. No a práve takéto spoločnosti sú riadené tými top manažérmi na top pozíciách. Prečo sa teda na túto AI skôr nepozrieť z tej druhej stránky? No a to je taká, že tá umelá inteligencia nezničí tieto biznisy, ale naopak, práve že im bude pomáhať. Veď nie je to až také podozrivo jasné, ja neviem na čo nad tým až tak overthinkovať. To je také typické pre nás ľudí vytvárať si prehnane unáhlené komplexné závery. Na nákup S&P Global som čakal dlhšiu dobu. Dlhú dobu sa predával za vyššiu valuáciu, niekde okolo 26, 28 až 30 price to earnings ratio. Je to pomerne vysoké nacenenie, vysoké prémium na to, že tá spoločnosť nerastie až tak rýchlo. No a na týchto úrovniach som to proste nakupovať nechcel. Tieto úrovne boli za mňa red flag. Nechcel som nakupovať tak drahú firmu. Aj napriek tomu, že má veľmi kvalitný moat. Ročne rastie ale niekde zhruba okolo 9, možno 10%. Má tam dividendu okolo 1%, čiže tam by som vedel rátať s nejakým priemerným výnosom niekde okolo 10-11%, možno každý jeden rok. Není to zlé, ale v podstate niečo ako index. Až na túto dobu, kedy prišla Golden Opportunity. Teraz sa predáva za price to earnings ratio 19, hej. Žmurknutím oka ho vieš teda zrazu kúpiť za 19 price to earnings ratio namiesto spomínaných 30, na ktorých sa obchodoval len teraz pred pár dňami. Toto som proste musel využiť. S&P Global som nakúpil do portfólia. Prešiel som si jeho kvartálne výsledky, tie sa im v podstate páčili. Stále táto firma je zdravá, veľmi pekne rastie, dobré fundamenty. Je tam proste len ten narratív, že AI mu preberie určitú časť biznisu. Práve tento market intelligence. V ňom vlastne poskytuje rôzne dáta a technologické riešenia pre jednotlivé inštitúcie, pre manažérov, pre korporácie. No a práve takéto analýzy týchto rizík to vlastne teraz už vie robiť v podstate aj AI. No a práve kvôli tomuto narratívu tu máme tento sell-off 30%. Keď si to tak pozrieš, tak od roku 2002 v podstate takéto prepady by si vedel napočítať na jednej ruke. Máme ho tu teraz, potom
Potom tu bol jeden, druhý, no a potom toto obdobie počas finančnej krízy. Pozri, ja tomu ale až tak neverím, lebo určite z časti niektoré druhy a niektoré časti tohto biznisu budú prebraté práve cez AI, ale spoločnosť ako je napríklad S&P Global, hej, alebo ako je FICO, tak toto sú práve spoločnosti, kde potrebuješ na predaj týchto produktov, týchto služieb, týchto dát, potrebuješ mať vlastne na to licenciu, hej, to je prvá vec. No a potom ešte čo je vlastne ťažšie dostať, čo je vlastne až takmer nemožné dosiahnuť, keď si AI, je vlastníctvo dát. No a toto vlastníctvo dát má napríklad aj Uber, toto má aj Salesforce a má to aj S&P Global. Oni vlastnia tieto dáta interne, čiže vlastne nie sú dostupné verejne. AI sa k tomu nevie dopracovať a tým pádom nevie vyhodnotiť tieto dáta tak dôveryhodne, nevie ich vlastne replikovať dôveryhodne. Tým pádom spoločnosti, banky, finančné inštitúcie, portfólio manažéri, oni si dávajú veľký bacha na to, za aké služby platia. No a S&P Global má históriu, má licenciu a má vlastné interné dáta. Ono keď som si pozeral tie čísla, tak mi tam proste všetko sedí. Majú približne nejaký 8, 9, 10% nárast v každom jednom segmente. S&P Global on proste teraz si nesedí na rukách a nespí. On má ten AI tiež implementovaný vo svojom biznise. Vo svojom ekosystéme vlastne využíva cloud od AWS. Na svoju každodennú prácu používa aj Gemini od Google. Čiže to AI vidím skôr ako takú praktickú pomoc a akcelerátor práve pri takýchto spoločnostiach. Veď keď nad tým rozmýšľam len takým selským rozumom, hej, tak len s tým postavením na trhu, čo majú, tak konkurenciu buď odkúpia, alebo si proste konkurenčný model okopírujú a využijú ho nie proti sebe, ale pre svoj prospech. Je to jeden z najlepších biznisov na svete, metriky mu rastú v podstate veľmi pekným tempom. Prepad len za posledný mesiac nejakých 30% do minusu. Konečne nízka valuácia, ale na 19 price to earnings ratio. Toto je moment, ktorý som si proste nevedel nehať ujsť. Otvoril som si tam zatiaľ štartovnú pozíciu, no a kebyže sa dostaneme na nižšie úrovne, veď keď ti to tuto ukážem, tak na týchto úrovniach niekde okolo $340. Tam chcem spraviť ďalší nákup a pokiaľ sa dostaneme ku 300, tam nakúpim ďalší blok viacerých šérov. S&P Global som nakúpil za odpredaj United Health Group. Už pár kvartálov naznačujem, že tento sektor, v ktorom sa nachádza, že má deštruktívny charakter. Hromadiace sa interné problémy, externé problémy. U tejto firmy to proste drasticky zmenilo fundamenty a jej výkonnosť toho biznisu ako takého. Za posledné kvartále, čo ho drží, má horšie marže, masívny prepad revenue. V skutočnosti vlastne, keď sa pozrieš, tak za posledných, koľko to je, 15 rokov, prvýkrát v podstate sa dostala do negatívneho teritoria. Toto teda nie je o zmene sentimentu, hej, je to priamy zásah do ich core biznisu. No a na tento zásah vlastne reagujú odstupom času aj tieto fundamenty. Pokiaľ by išlo len o zlý sentiment, tak nemám dôvod na odpredaj. Inak by som už dávno odpredal aj Duolingo. Tam je ten sentiment v podstate na bode mrazu, odpisuje si len teraz za posledné obdobie 80%. Na rozdiel od toho United Health Groupu tu vidím práve ale len ten sentiment zhoršený. Fundamenty ale pekne rastú. Revenue ide ako po masle. Free cash flow rastie zľava doprava smerom hore. Denní aktívni užívatelia, vidíš to sám, ktorým to ide smerom. Noví užívatelia, čo si platia za túto platformu, síce ten trend klesá, ale stále sme na vysokých percentách, až 30%. Tu sa ten core business teda zatiaľ nemení. Je to len o tom sentimente a to je práve ten rozdiel medzi Duolingom a United Health Groupom. Zhoršenie fundamentov a oslabenie podniku sú už teda pre mňa dôvody na prehodnotenie, držanie pozície a tak sa aj stalo. To je za mňa neskutočné, kam tieto firmy padajú, však aj napríklad taký FICO, ten si odpisuje do minusu skoro 30%. Poskytuje vlastne rating bankám a rôznym inštitúciám, pokiaľ ty ako človek si chceš zobrať nejaký úver. Tie inštitúcie potrebujú vedieť, kto si, čo si, ako splácaš svoje úvery, či si v nejakom omeškaní alebo či máš nejaké dlhy. No a to práve vidia cez toto FICO score. No a teda FICO je veľmi dobrým spoločníkom pre banky a finančné inštitúcie. Tá cena, kam sa ale dostáva za posledné dni, za posledný mesiac, toto je masaker. Minus 16% na takýto konglomerát. Je to jedna z najlepších spoločností na trhu s tým najlepším biznis modelom, ovláda asi 90% celého trhu. Je to monopol. Opäť pozeráme sa teraz na graf FICA a vidíš, že teraz je v prepade 45%. To je neskutočné. No a takýto prepad sme tu mali koľkokrát? Raz, dvakrát, trikrát, ani to nie. No a znova finančná kríza, hej. Čiže na nákup takéto kvality za posledných 25 rokov si mal príležitosť koľkokrát? 3-krát? 4-krát? Toto je pre mňa veľmi dobrý nákup na štartovnú pozíciu presne na týchto úrovniach. Forwardové price to earnings ratio na 37 nie je veľa za takúto spoločnosť. A na to, aké má postavenie na trhu, je toto dobré ocenenie, férové. FICO podobne ako S&P Global plánujem v budúcnosti nakupovať. Dúfam, že tieto ceny budú naďalej padať. Ja práve že nechcem, aby tieto firmy začali rásť. Ešte ich nemám dokúpené v takom množstve, ako
som chcel. Takéto prepady. Toto sú práve tie momenty, kedy sa kupujú takéto kalibre. Firmy ako je napríklad FICO, keď ho nakúpiš za správnu cenu. Potenciálne zhodnotenie do budúcna ti vie priniesť 15, 18 až cez 20%. Verím tomu, že ten správny čas na nákup je práve teraz a preto som si nakúpil aspoň tú štartovnú pozíciu. No a v ďalších prepadoch ho budem dokupovať presne tu na 1100. Tam chcem urobiť ďalšie nákupy, no a potom keď sa prepadne niekde pod 1000, tak tam nakúpim ďalší blok. No a medzi nimi je tento Microsoft. Nedávno som začal s budovaním tejto pozície. Mám tam priemernú cenu na $411. Ak sa to dostane ešte pod 400 ku 380 znova nakúpim. Microsoft je jedna z tých spoločností, ktorá je neprávom takto ohodnotená. Neprávom padá cena akcie o 30%. Sú tam nejaké hrozby? Samozrejme, nechcem to dávať na ľahkú váhu, ale za mňa je toto len taký výstrel do tmy. Microsoft je implementovaný v každej korporácii, v školách, v práci, vo firme, vo vláde. Myslím si, že toto je jedna z tých historických momentov, kedy sa raz za 5 rokov, raz za 10 rokov vie nakúpiť veľmi kvalitná spoločnosť, ako je Microsoft. Skúsme sa na týmto chvíľku pozastaviť, hej. A teraz obchoduje za price to earnings ratio forwardové 22. Ja toto nechápem, kto odpredáva takúto spoločnosť na valuácii, ktorú si vedel za posledných 10-15 rokov nakúpiť raz a túto dvakrát. Toto je pre mňa historický moment, kedy nákup takéto firmy je chybané využiť. A nehovorím, že to máš nakúpiť ty. Ty si urob svoju vlastnú analýzu. Pre mňa je ale toto situácia, keď si o 5 rokov poviem, že však ale tam nebolo o čom. No a práve to, že tu není o čom. Pozri sa na to, jak rastie revenue, hej? Však to je ukážkový katalógový príklad. 15-16% každý jeden rok. Pozri sa na to, ako rastie zárobok na akciu. Veď to sú schody do neba. No a toto sú za mňa tie životné situácie, kedy keď ako investor si proste sadneš, racionálne sa nad tým zamyslíš a povieš si, že OK, Netflix sa prepadá o 40%. Do toho Netflixu som príliš rýchlo vkročil, to bola jediná moja chyba. Na týchto úrovniach ale proste to ja tomu neviem odolať. Pravdepodobne budem navyšovať tú pozíciu znova. Opäť. Nikdy by som tomu neveril, že tá cena sa môže dostať až sem, že uvidím cenovku $75. Toto je jeden z historických momentov, kedy proste nakupovať takéto firmy, jak je FICO, jak je S&P Global. Verím, že tieto spoločnosti nebudú disruptnuté AI, pretože ich všetky licencie, ktoré potrebujú. To nie je proste jednoduché dostať, žiadna vláda nedá len tak hociakej spoločnosti z AI licenciu na toto. Majú interné dáta, ktoré vedia používať, ktoré nie sú verejne dostupné. Každý čaká na ideálne príležitosti, každý čaká na nejaké dobré nákupy. No a Tuto máme pred očami. Uber, to isté, ďalší kandidát. Ale takto si môžem povedať pri viacerých firmách, aj pri SoFi, to si môžem povedať aj pri Mete, ktorá je najlacnejšia zo všetkých big tech. Predáva sa za nejakých 20 price to earnings ratio. Veď keď sa na to pozrieš, hej, tak toto je graf. FICO, Meta, S&P Global, Microsoft a Netflix. Videl si pred chvíľkou tie červené grafy, kam sa pohybuje cena akcie, hej? A teraz pozri sa na toto. Revenue každej jednej z tejto spoločnosti, kam sa pohybuje, ktorým smerom to rastie. Jedna, druhá firma, S&P Global tou fialovou, nevidno ho až tak dobre, ale tiež rastie tým istým smerom. Meta si ide úplne bomby. Je to firmy, ktoré rastú za posledných 15 rokov 10, 20% na revenue, 30%. Toto sú za mňa krásne investorské príležitosti a proste ja neviem, dokedy bude pokračovať tento AI narratív, ale dúfam teda len v jedno, že bude trvať dlho. Chcem si akumulovať šery takýchto spoločností, nevadí mi, že padajú, práve že to beriem naopak, je to ako keby taký dar. Pán trh ti dáva na zlatej tácke extrémne kvalitné firmy za veľmi dobrú valuáciu. No a toto ja od neho nebudem odmietať. Dobre, krvavého mora a pekla už bolo dosť. Prehodíme stranu, máme tu novinky od Trumpa. Do platnosti teraz práve vstúpil nový štátny príspevok pre deti. Každé narodené dieťa, ktoré bude mať vypísaný formulár a bude registrované cez rodiča, dostane vlastne $1000 na jeho účet. Ten by sa mu mal postupne akumulovať, sú tam aj ďalšie benefity, ktoré mu vie vlastne prispievať počas jeho práce, jeho zamestnávateľ alebo postupne jeho rodičia. No a po nejakých, dajme tomu 20 rokoch by mal mať na účte okolo 1,5 milióna dolárov. Čiže za mňa toto určite pozitívum, vidno, že snažia sa rozmýšľať tak dopredu. Aj keď to neuvidia v ekonomike hneď, tak títo mladí ľudia o 15-20 rokov budú mať dostatok peňazí na to, aby mohli investovať, kúpiť si nehnuteľnosť alebo mať sa proste lepšie. Jensen Huang ostáva samozrejme pozitívne naladený, myslí si, že práve tá AI, ona vlastne nemá priniesť deštrukciu týchto spoločností. To je presne to, o čom som rozprával. S&P Global, FICO, Microsoft, oni túto umelú inteligenciu pohltia a využijú vo svoj prospech. Sú tam samozrejme spoločnosti, ktorým táto umelá inteligencia nepomôže. Práve naopak. Týmto AI budú trpieť niektoré firmy, to nehovorím, že nie. Ale keď toto s presvedčením tvrdí najlepší CEO najväčšej spoločnosti na svete, tak asi na tom niečo bude, nie? Samozrejme, že mu to hrá do kariet, hej. Nie som naivný, však tieto spoločnosti budú kupovať čipy práve od neho. Nebude tam teda dehonestovať tieto spoločnosti, však to je logické. Ale logické je aj to, že má prístup k tým najlepším informáciám
informáciám a vidí ten trend, vidí ten dopyt, vidí to, čo chcú spoločnosti, to, čo chcú ľudia. Everything from the way social media works and the way they recommend ads and help advertisers create content has fundamentally been changed, and their earnings show it. And that's the reason why they're investing so hard. They see just a much larger future potential for it. And not just one company. This is going to affect AWS's shopping and the way they recommend goods. This is going to affect how Microsoft's enterprise software works. Every single company sees the same inflection point, and that's why everybody leaning in so hard. Neviem teda, čo k tomu dodať, keď sa nad tým zamyslím, dáva to proste logiku. Toto video, ktoré ti teraz pustím, tak hlavne kvôli tomuto videu, alebo kvôli tej spoločnosti, tak práve on je jeden z tých dôvodov, prečo na Microsofte vidíme takýto prepad. Pozri si ho sám, trvá to len chvíľku, uvidíš aspoň, že o čo ide. Dobre, čo si práve teraz videl, toto je vlastne Cowork od Anthropicu. No a ukazuje vlastne svoju dominanciu a efektivitu. Je to vlastne software, alebo teda program, ktorý dokáže zhrnúť komplexné informácie. A funguje ako keby taký agent, hej, že dáš mu príkaz a on vlastne pod tvojim počítačom, kde vidí všetky dáta, ti urobí taký výcuc z toho, čo potrebuješ. No a teraz, keď sa na tým tak zamyslím, hej, tak Microsoft má svoju aplikáciu, ona sa volá Copilot. Robí niečo podobné ako toto, ako tento Cowork. No a tento Cowork ho má nahradiť, hej, tento Microsoft. A teraz pointa číslo 1. Cowork nevie pracovať bez nástrojov od Apple alebo od Microsoftu, že potrebuje týchto dvoch gigantov na to, aby vedel fungovať, na to, aby vedel existovať, hej. No a teraz pointa číslo 2. Cowork funguje len na Macu alebo Windowse. Čiže on chce zničiť biznis, pomocou ktorého funguje, hej. OK. No a Microsoft s odpoveďou na tento Cowork nenehal dlho čakať. Copilot, chart top linebacker prospects with 40-yard times under 4.6. Isolate the top 3 with strong leadership skills. Predict which player will have over 100 tackles and make a profile. That's the guy. Jo, čiže niečo podobné ako je Cowork, s tým, že je to funkcionalita a aplikácia priamo integrovaná v jeho operačnom systéme, priamo integrovaná v tejto spoločnosti. Ďalšia novinka, horúca novinka od Amazonu. Dostal teraz povolenie od FCC, dostal teda ďalší approval na to, že môže nové satelity poslať na orbitnú dráhu. Ďalších 4500 kusov, čiže teraz dokopy už ich bude okolo 7700. No a do toho ešte vytvoril tieto nové satelitné antény. Tieto antény sú vo veľkosti tabletu, majú vlastne konkurovať Starlinku. Dokážeš chytiť a príjmať signál na takmer hociakom mieste, na nedostupných terénoch. No a ponúka ti teda možnosť stále byť online. Je tam dokonalá synergia medzi týmito satelitami. No a medzi týmito satelitnými internetovými anténami sú poháňané jeho vlastnými čipmi a nazýva sa to Leo. No a toto je jeden z ďalších sektorov, ktorému sa Amazon venuje. Tento príspevok som spomínal práve tu na Buliose. Že vidíš sám, aké bomby si idú tieto megacaps, hej, ako Amazon, ako Microsoft. CEO Nvidia potvrdzuje, že toto sú capexy, ktoré sa ukážu v číslach a už teraz sa ukazujú. No a teda som rád, že môžem takéto kvalitné firmy aj držať vo svojom portfóliu. Všimol som si potom ešte túto správu o Bitcoine, alebo teda tento graf. Potenciálne, že by mohol že vraj ísť až niekde ku 30 000. Toto je starý obrázok, teraz sa tuším nachádzame niekde tu, okolo 66 000. Musel by tam byť teda sešup o ďalších 50%, neviem, či sa toto zrovna stane. Podľa tejto technickej analýzy to ale vyzerá ako možný scenár. No a kto vie, čo prinesie budúcnosť? Chcem tam mať aspoň malé percento portfólia. Možno, že v budúcnosti to bude mať nejaký zmysel, možno, že v budúcnosti bude stať 500 000, čo ja viem. Využiť teda túto volatilitu a tento narratív zlý, ktorý tu je. Sú tu extrémne kvalitné spoločnosti, ktoré sa dajú nakúpiť za veľmi rozumné ceny, za podhodnotené ceny, firmy, ktoré sa predávajú za prémium desiatky rokov. No a na takéto nákupné príležitosti sa dostanú tak 3-4 krát. Ja som si vybral svoje elity, na ktoré sa chcem teraz sústrediť, ktoré chcem krmiť, ktoré mi teraz prídu vhodné na nákup a aby som im venoval
venoval svoju pozornosť. Slúbil som ti pohľad na moje portfólio, takže tu ho máš. Google, Amazon, Nvidia, tam sa nič nemenilo. Netflix, ten plánujem v najbližšej dobe prikupovať. Na toto sa proste nemôžem pozerať. Nacenený je, aké by mal zbankrotovať. Uber, ten keď sa dostane na hranicu okolo $65, znova nakupujem. SoFi, zatiaľ žiadne zmeny. Microsoft, čakám ešte na menší pokles, znova ho nakúpim. Visa, Fair Isaac, S&P Global. No a pozeraj na to. Aj taký Duolingo. Neuveríš tomu, ale ja som ho nakúpil. Nevedel som sa na toto už pozerať. Na cene $108.99 som nakúpil ďalšie šéry. Nie, ale teraz vážne, hej. Duolingo sa predáva za takú cenu, jaké by mal zajtra skončiť. Len teraz selský rozum. Market kapitalizáciu má na 5,6 miliardách. Pritom na jeho obrate robí miliardu. No a potom ešte toto, hej, si k tomu prirátam. Na ruke má teraz 1 miliardu kešu, čiže jeho market cap je 4,6 miliardy. On v podstate cez jeho celkový obrat by si dokázal kúpiť svoju vlastnú firmu za 4 roky. Toto je za mňa už úplný nonsens, veď keď si pozriem napríklad forwardovú price to free cash flow valuáciu, hej, a hodím si tam tento graf. Hra sa predáva za 12. Ďalšia valuácia free cash flow yield je na úplných totálnych maximách, na 8. Však on sa predáva jak nejaký dividend yield od Altrie. To už môže byť hociako bearish, už môže mať hociakú tézu. Z fundamentálneho, logického, racionálneho hľadiska, keď ti firma má robiť tento rok 1,2 miliardy, si pozriem napríklad free cash flow, koľko zarába peňazí, tak tento rok má zarábať 0,5 miliardy. On si vie vlastne ako keby za chvíľku kúpiť svoj vlastný biznis. 50% marže, rastúce metriky, rastúci užívateľia. Čo mám akože ešte viacej chceť? Kam má padnúť ešte tá cena akcie? Takže takéto nezmysly tu máme, ako Meta na 20 price to earnings ratio, SoFi, čo rastie 20-30% jeho biznis model. Výborné, rekordné kvartálne výsledky, no a trh ho za to pochválil a odmenil. Minus 33%. Ja neviem ešte, ako bude toto dlho pokračovať, ale som si vedomý toho, že o rok, o 2, o 3. Toto boli príležitosti, ktoré by som si vyčítal, že som ich nevyužil. No a práve preto aj nakupujem jak odtrhnutý z reťazí. Pokiaľ budeš mať záujem, kľudne sa pridaj ku nám na Discord, presne takéto situácie tu riešime. Som rád, že odoberáš môj kanál, no a na dnes by to bolo všetko. Čo skoro sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.